Ahojte, vítajte pri ďalšom videu od Rimmelu, kde vám predstavujeme slogan Live the London Look. Ak sledujete Rimmel, tak ste ho už určite počuli. Ide o to, že krása je osobitá a jednotlivá. Každá z nás je krásna nejako inak. Nezáleží na tom, čo máme oblečené alebo aký make-up máme spravený. Každá z nás je proste individuálna a krásna. Záleží na tom, ako to vieme predať. Londýn je na základe štýlov rozdelený do rôznych skupín. Ja som si pre dnešok vybrala štvrť Shoreditch. Je to na východe Londýna, je to takzvané mesto v meste. Je tu strašne veľa artu, a teda hlavne street artu. Nájdete tu aj veľa fashion výtavok, takže sa tu cítim fakt ako doma. A na základe toho som si pre vás prichystala tento make-up. Ako prvé si na tvár naneseme krém, ktorý obsahuje faktor, ktorý je veľmi dôležitý na ochranu našej pokožky proti slniečku. Pod oči si dáme korektor. Na dnešný make-up používam čisto iba svoje ruky, takže nebudete potrebovať žiadne drahé štice. Na tvár si naneseme foundation Wake Me Up, ktorý poriadne musíme roztrieť po tvári, aby sme nemali žiadne flaky. Má naozaj dobrý a prirodzený coverage. Na oči použijem fialovú ceruzku od Kate. No a postupne si troška do neho džobeme, kým ho nevyblendujeme do stavu takého, akého chceme. Ďalej použijeme čiernu linku na oko, snažíme sa urobiť si rovnaké linky na obidvoch očiach. Keďže po ruke nemám žiadny highlighter, tak miesto neho použijem paletku Magnifies. Na obočie použijem modrú ceruzku Magnifies. Je naozaj pigmentovaná, takže s ňou opatrne. Na mihalince použijem maskaru Volume Colorist. Táto maskara obsahuje prírodné farbivo. Na pery opäť použijem Magnifies modrú ceruzku. Na scénu opäť prichádza fialová ceruzka od Kate. Vyplníme si s ňou vnútorné pery, tým pádom to budú dávať tzv. Ombre efekt. Ako taký final touch ešte použijem powder foundation. Lícne kosti zvýrazníme naturálnym bronzerom. Ten istý očný tieň, ktorý sme použili ako highlighter na oči, použijeme na koniec nožtika, nad pery a takisto na lícne kosti. Nakoniec to celé zafixujeme fixátorom a tadá! Make-up je hotový! Rimmel si pre vás prichystal obrovskú súťaž. Ide o dva lístky do Londýna, dve letenky, ubytovanie a shopping spree. Takže veľa šťastia súťaží. Ukáž mi tvoj London look!